A na prvom mieste veľkej ceny Európy je Markus Winkelhock. Tak si to predstavte, absolútny nováčik vo svojich prvých pretekoch kariéry vedie domácu Grand Prix Nemecka. Winkelhock má teraz plné trkadlá Rossinovho Lamborghini. Krásny súboj o druhé miesto v týchto pretekoch. Nürburgring ponúka pár miest na predbiehanie. Stoffel sa snaží pripraviť si pozíciu. Podarí sa mu to v šikane, už sa snaží dostať sa na bok. Je na vonkajšku Winkelhockovi, ešte to stačiť nebude. Teraz však bude dobrý rýchly výjazd tejto zákruty. A prejazd cez Schumacherové esíčka by mohol pomôcť. Tu už Stoffel Rossi útočí. Toto je práve ten najrýchlejší úsok, ktorý sa skončí práve šikanou. Z vonkajšku alebo z vnútrajšku. Stoffel si vybrá jednu stranu za druhou. Už je vedľa Winkelhocka, pôjde cez neho. Je tam kontakt, Winkelhock sa bráni ako sa len dá. Stoffel zostáva stále na 3. mieste. Tak Winkelhock tu viedol aj vo Formule 1, ale určite nebol pod tlakom ako je teraz. Posádka Mercedesu, Winkelhock, Bassen, veru má o čo bojovať. Toto je náš mechanik. Áno, Luboštík. Čau, Luboši. Štefan Rossina mladší sa narodil v roku 1987 v púchovskej gumárenskej rodine Rossinovcov. Vďaka rodinnej vášni k motoršportu sedel malý Stoffel za volantom pretekárskej motokári vo veku 10 rokov. No tak ja myslím, že je ťažko povedať v tých prvých štádiách, že či bude človek víťaz alebo nebude víťaz, ale každopádne, keď Stoffel chodil so mnou po závodoch ako malý chlapec, tak bolo evidentné, že keď si raz čuchne a chlapi väčšinou k benzínu a výparom benzínu výfuku, tak ťažko od toho odíde preč. A jeho to bavilo, ja myslím, že bolo vidieť, že ako má k tomu vzťah a hlavne tedy skúšal trenažéry a v tom bol fakt dobrý. Vtedy bolo populárne pomerne ako tie nové hry a nové veci, tak v tom bolo ako vidieť, že má niečo v rukách. A potom vlastne bolo veľmi blízko k tomu už len skúsiť na to káru. Čo si myslíte o dneskajšom závode, Štefánku? Ja si myslím, že dneskajší závod bol dobrý náhodou. Na prvýkrát Šuhajko trasy to bol prvýkrát na okruhu a za sebou si nechal 3 Šuhajkov, ktorí jazdia už minimálne rok, čiže bol spokojný. Tak nakoľko v Púchove, dá sa povedať, že popri tých pneumatikách som inklinoval k tým autám už od mladého veku, si myslím, že na motokárach som začal pomerne neskoro. Pretože moji kamaráti síce boli o rok, o 2 starší odo mňa a už jazdili na motokáre a vždycky to bolo mojím snom, len dá sa povedať, že neviem, nebol nejaký čas ani presvedčenie celkovo u nás v rodine, že by som to mal skúsiť. Až nakoniec teda musím povedať, že otec sa rozhodol a súhlasil s tým, aby som išiel závodiť, pretože u nás sa mama dosť toho bála, takže sme museli presviečať. No a pocity boli vynikajúce, pretože skutočne mňa priťahovali v motory, priťahovala ma rýchlosť, takže si spomínam na tú prvú skúsenosť svoju, keby to bolo včera. Takže keď som prijal na tej motokáre na mojej hlavu, tak to dozadu zatlačilo. Ja som bol vtedy dosť mladý a už som hneď teda sadol do 100, že to nebol žiaden Komer, Kadet a tak ďalej, tie menšie triedy. Takže to bola veľká, obrovská sila pre mňa a musím povedať, že to bol fakt super zážitok. A myslím si, že ma to drží dodnes. Štefan Rossina. Za koho jazdíte? Za Matador, Ring Promotion Racing a to je všetko. Sandler. A jaké máte auto? Nemám auto, mám motokáru. Ukáž nám ju. No, to je to bližšie hotom. Jazdím malé majstrovstvá. Je to 100 junior, to znamená, že má spojku, že sa môže štartovať z miesta, nie z rozbehom. To, že by bol víťaz, to bolo nedohľadné. A ja poviem pravdu, ani som nemal záujem na to, aby bol nejaký víťaz, alebo aby proste sa dral dopredu, pretože vtedy sme vedeli, že motoršport je dosť ťažký šport a je dosť nebezpečný šport. Ale postupne sa ukázalo, ako dostal prvýkrát do ruky motokáru, že ten cit tam bol. A postupne to išlo hore, takže nemali sme ani myšlienky na víťazstva predtým. To bolo také spontánne, akože chceš jazdiť, tak si jazdí. Mladý pretekár včas pochopil, že kariéra vo formuliach nebude tou najvhodnejšou cestou. Vlastne o tom nikdy ani nesníval. Kokpit útlých formúl nebol pre urasteného Púchovčana vhodným pracoviskom a navyše kapotované športiaky boli vždy dostupnejšou formou pretekania. Tak sa len 15-ročný Stoffel posadil za volant populárnej série Škoda Octavia Cup.
Ja si pamätám, keď sme ešte s otcom spolu, ja som neviem, koľko mohol mať, 8 rokov, stáli na štarte v Brne a otec mi povedal, že tuto by sme raz chceli dodávať pneumatiky. Nakoniec teda otec závodil v tomto seriáli a ja som tam chodil ako malý chalan, ešte keď som jazdil motokári a zrazu som prešiel z motokár teda do toho Octavia Cupu a hneď v prvom závode som bol na pódiách. Takže to bolo také tiež, aj doteraz je to také, neviem, až neuveriteľné si myslím, pretože skutočne ja som osobne očakával, že v tom Octavia Cupe sa nikdy nepresadím. Že by som sa vôbec bol na pódiách, to nie. Pretože vedel som, aké to bolo ťažké, keď to otec robil, no a nakoniec to takto vypadlo. Takže to sú také, neviem, také veci medzi nebou a zemou, že som to vôbec nepredpokladal takto. Takže bol to určite pre mňa ako obrovský skok. Medzi tým ja som teda jazdil motokári a Ford Fiestu, takže jazdilo sa väčšinou Most Brno, tak tie skúsenosti na tých tratiach som mal, ale potom sme zrazu sadli do oktávky a išlo to, čo je dodnes pre mňa neuveriteľné. Výsledkom jeho účinkovania v Škoda Octavia Cupe bolo prvé miesto v šampionáte v sezóne 2003. Štofy mal len 16 rokov. Okrem často turbulentných pretekov Škodoviek zbieral tínedžer skúsenosti aj vo vytrvalostných pretekoch s Fordom Puma, no aj v silnejších špeciáloch ako Audi Super Turismo a Porsche 997 GT3 RSR. Keď sa na to spätne pozriem, tak dosť veľa vecí sme urobili po hlave, pretože ja som si tak vnútorne povedal, to je asi najťažší cup na svete, tak by som to chcel skúsiť. Čo akože bola teraz spätne, keď sa na to pozriem, dosť taká veľká vec, možno, že aj trošku sebavedomá, teraz by som ju úplne inak riešil, ale tak sme sa rozhodli pre ten Super Cup, no a pretože dalo sa ísť postupne cez Carrera Cup, Super Sport Cup, tam je Porsche má rôzne iné tieto menšie série cupové. No a nakoniec padla voľba takto, jazdilo sa to pri Formule 1, takže obrovská prestíž. Takisto som vedel ale o tom kape, pretože ho jazdili už či Jirko Valchárek, Miro Konopka alebo Andrej Studenič. Takže ja som to ako mladý sledovával, že teda oni jazdili, keď som ja jazdil Octavia Cup a vedel som o tom. No a o toto bolo potom ťažšie na tom začiatku, že skutočne to bolo v 20. miesta a tak ďalej, hej, v prvých pretekoch. Porsche Super Cup je skutočne najprestížnejším seriálom legendárnej nemeckej automobilky. Je to zároveň aj najrýchlejší pohárový seriál na svete. Štofy sa zrazu ocitol v ostro sledovanej lige tých najlepších, rovno pred pretekmi Formuly 1. Dokázať svoj talent pred svetom mohol práve teraz. Štartové pole je však plné špecialistov s autom, ktoré nepatrí medzi najjednoduchšie ovládateľné stroje. Hovorí sa, že prvý rok treba zbierať predovšetkým skúsenosti, len 19-ročný Slovák mal však iné plány. Rakúsky tým Lechner Racing School bol Štofyho novým domovom z prvej z celkovo 5 kompletných sezón v tomto seriáli. Hneď na úvodných pretekoch v Bahrajne si odniesol 4 body a do konca 11-dielnej sezóny skóroval celkovo 6 krát. Jeho najlepšie umiestnenie, 5. miesto, prišlo na tureckom Otodrome. Štefan Rosina tak poprvýkrát okúsil svet cirkusu Formuly 1, pri ktorej sa Super Cup jazdí už od roku 1993. Sezónu zakončil na celkovo 13. mieste z 35 klasifikovaných jazdcov. Pocity na konci prvej sezóny boli dosť miešané pre mňa, lebo som očakával, že sa mi bude dariť lepšie. Keď teraz sa z toho smejem, ale dajme tomu v tom veku som mal koľko, 18-19 rokov a som taký rozhľadaný, tie skúsenosti nemal v živote, takže ja som predpokladal, že by som mohol byť veľmi rýchly aj v tom Super Cupe. Ako podarilo sa mi tam jedno, druhé miesto v Turecku. Ale akože dosť som dostal na hubu toho Super Cupu ten prvý rok. A ja som to nebral tak, že máme to na 3 roky. Ono človek sa môže podľa mňa aj dneska dohodnúť, ale zajtra to môže byť inak. Takže ja som v každom závode sa snažím byť akože rýchly. Tie postupné kroky, keď sa aj to niekedy hovorí pre mňa osobne, to je len skôr také ospravedlnenie, hej. Ja sa väčšinou som sa snažil v tom danom závode alebo vždycky ísť naplno. No ale logicky to vychádza tak, že človek potrebuje skúsenosti, až potom to príde, takže ten život mi to tak akože sám ukázal, sa ma vyfackal, lebo skutočne tie skúsenosti boli treba, preto to až tým druhým rokom prišlo lepšie, aj keď ďaká Bohu, že to prišlo, lebo ten Super Cup je tak ťažká vec, že je dobré, že to tak bolo. Vyrovnané štartové pole a tesné odstupy znamenali ostré súboje, ale aj povolené fauly, ťuke si odzadu.
Vo svojej druhej sezóne musel mladý slovenský pretekár ukázať, čo v ňom skutočne je. U Lechnera postúpil do hlavného tímu a jeho tímovým kolegom sa stal majster Supercupu z roku 2005 Alessandro Zampedri. Sezóna začala veľmi neisto. 3 slabo bodované preteky a 2 úplne bez bodov naštrbili Štoffiho istotu za volantom. Každé ďalšie podujatie však mohlo znamenať obrat. 6. podujatie sezóny rozbalilo svoje stany na francúzskom okruhu Manicourt. V roku 2007 v Manicourt ja som bol nespokojný s tým, že som myslel, že mi motor ide zle. Tak mi alarm blikal počas celého závodu, lebo som si dal ťavku s jedným superom predo mnou. Alarm mi blikal, že mi už tečie voda. Samozrejme, že ja som to mal Belmo, takže to dojazdím. Čo sa stalo je, že pred Formulou 1 mi vybuchol motor a oblial som polku trate olejom. No, takže po závode si ma zavolali do toho race control Formule 1 no a viete si to predstaviť, Formula 1 keď štartuje, tak to sú live prenosy, no a Slovák teraz 18-ročný tam rozbombarduje im trať pred tou formulou, tak tí Francúzi ma tam odčastovali akože viacerými slovnými spojeniami. Aspoň som teda videl jazdcov Formule 1, no ale keď som tam tú 6 hodinu sedel, dostal som pokutu a ešte som nemohol ísť jeden závod v Supercupe, tak ten Manicourt mi neprišiel moc sympatický okruh a zrovna na ňom rok na to bolo prvé pódium. Takže neviem, môj život je spojený často s takými skúsenosťami, že by ma v živote nenapadli, že sa môžu stať. Horúce pretekárske leto pokropil o 2 týždne neskôr dážď na anglickom Silverstone. Stoffi štartoval zo 4. miesta. Po 6 kolách sa prepracoval do čela pretekov. Ja vodu mám rád, hej, ja mám rád aj to rally, nie tie šmiky a od malička som mal teda aj to šťastie, že som mal offroadové auto, takže často som od Joža Sikoru, takže často som mohol jazdiť aj v lese, takže asi ako na vode som si veril, že by to mohlo byť fajn. Silverstone je takisto pekný okruh pre mňa, je to môj najobľúbenejší, však je tu za mnou, takže... Takisto, ja ani neviem, keď sa tak spätne zoberiem, jak sa to udialo všetko, boli tam samozrejme kolízie na začiatku, len keď človek ide 250 na tej rovinke, občas mu stojí voda na trati, hej, a to sú také pocity, že to takisto treba skúsenosti na to, aby sme tam teda leteli dosť rýchlo, no a pocity strašná nervozita, to bola pre mňa, no a nakoniec sa mi podarilo skončiť na podbe, nevyhral som ten závod, však ma dobehli tí ostatní chalani, ale takisto, to je súhra okolností v živote niekedy, ktorá vás dostane do takej pozície. Takže to bolo zaujímavé. Pre odchádzajúce gumy sa Slovákovi nepodarilo prvú priečku udržať, no na konci náročných pretekov potvrdil svetu svoj talent 3. miestom a teda ďalším pódiovým umiestnením. Proti Angličanom mu tiež chýbali skúsenosti na trati, ktorú oni poznajú dokonale. Stoffi skončil v sezóne 2008 ešte 2-krát tesne pod pódium. V talianskej Monze dokonca chvíľu viedol a na premiére španielského mestského okruhu vo Valencii sa kvalifikoval na 2. mieste. Šampionát dokončil celkovo na 10. priečke. Bývalý šampión Zampedri sa k mladému Púchovčanovi ani len nepriblížil. 3. sezóna mala predstavovať ďalší postup v rebríčku šampionátu. V automobilovom športe niekedy stačí, keď pravidelne dochádzate na dobre bodovaných miestach. Jedno víťazstvo ani pódium pretekárske leto nerobia. Stoffi v sezóne 2009 skončil na pódiu len raz. Jeho druhé miesto na nemeckom Nürburgringu patrilo k jeho najlepším životným výkonom. Najdôležitejšie boli však jeho celkovo 4 štvrté miesta, 3 5. miesta a niekoľko ďalších dobre bodovaných priečok. Majster z roku 2007 Richard Westbrook vyhral v tejto sezóne 2 pretekov. Napriek tomu skončil v celkovom hodnotení na 9. mieste. Náš Stoffi? Nuž ten si vďaka svojej spoľahlivosti došiel po úžasné 3. miesto v šampionáte. Tak pre mňa osobne rok 2008 bol lepším rokom, pretože ja som bol, alebo si myslím, že som taký dosť agresívny jazdec, že som není taký ešte na vytrvalosti a tak ďalej a hlavne v tých rokoch okolo 20-ky som takisto bol dosť orientovaný na šprinty, pobiť sa s každým, ísť do toho naplno a preto tam boli krásne výsledky v tom roku 2008. Ten rok 2009 bol taký nemastný, neslaný, tam sme jazdili 4., 5., raz som bol 2. Hej, že to pódium vždycky mi utieklo maličko, tá sezóna bola úspešná v rámci celkového poradia, ale čo sa týka spokojnosti vo mne, tak tá 2008 bola taká jedna z tých najkrajších supercupových sezón.
Takže áno, úspech tam bol, 3. miesto v Supercupe vynikajúce, ale chýbalo tam ešte to jedno víťazstvo v tom. Aj keď to je všetko relatívne, keď sa teraz na to pozriem, tak som rád za to 3. miesto, pretože z východnej Európy som len ja, Jakub Germažiak, čo to potom rok ako môj tímový kolega dokázal, takže ako má tú hodnotu, ten výsledok, ale zase pre mňa, a to už, jak sme sa bavili aj pri tých motokárach, hej, to v rámci toho jedného daného preteku, ten Silverstone, keby vyjde a tak ďalej, tak to sú tiež pre mňa veľké milníky. Viem, že ten rok 2009 bol úspešný ako 3. miesto, ale osobne som to nebral nejaké extrémne. Vo vyrovnaných kapových šampionátoch je hranica medzi úspechom a pádom veľmi tenká. Števo Rosina mal po bronzovom mieste v predošlej sezóne šancu svoj výsledok minimálne vyrovnať. Rok nemohol začať oveľa lepšie. Hneď v úvodných pretekoch na okruhu Sachir v Bahrajne skončil druhý a v ďalších bahrajnských pretekoch štvrtý. Dokonca na monackom okruhu pred slávnou veľkou cenou Formuly 1 skončil tesne pod pódium na 4. priečke. Monte Carlo to je kráľovná medzi okruhmi a seň každého pretekára. Je to ako riadiť vrtuľník v obývačke, povedal o úzkom a kľukatom mestskom okruhu trojnásobný majster sveta Formuly 1 Nelson Piquet. Aké bolo Monako z pohľadu nášho najúspešnejšieho pretekára? No, je to príjemný zážitok, je to niečo neuveriteľné, asi tak by som to zhrnul, lebo si pamätám, keď my sme mali testovanie v Ale, že pri Marseille, a odtiaľ sme prvýkrát prišli do Monte Carla v útorok a v útorok večer som ešte s Walterom Lechnerom išiel po trati spolu a neuveriteľné to. Ja som väčšinou tieto veci, ako ja som podľa mňa začal svoju kariéru na počítačoch, pretože som dosť často hrával počítačové automobilové hry. No a tam človek vidí zhruba tie stúpania a tak ďalej, ale pokiaľ to nezažije, tak to sa nedá opísať. Skrátka, Monte Carlo je nádherný okruh, takisto pripomína mi trošku rally, je technický, takže pre mňa výhodný. Takže tento okruh je, myslím si, že aj sedel a je to dobrý zážitok a hlavne neuveriteľné to všetko vidieť, ten kolobeh, tie jachty, tých ľudí, predsa len to sa nevidí, každý deň to bolo ako vo filme. Maďarsko, Belgicko a finále v talianskej Monze, trojica posledných pretekov sezóny 2010. Práve na Hungaroring prišiel Števo Rosina ako tretí muž šampionátu. Stabilným bodovaním mohol dokončiť sezónu na bronzovej priečke. Romantický príbeh sa však razom zmenil v operu. Po štarte došlo ku kolízii s Norbertom Ziedlerom. Ani jeden z nich preteky nedokončil. Jeroen Bleekemolen si 4. miestom pripísal dvojbodový náskok pred našim pretekárom. Slávny okruh v belgickom Spa-Francorchamps mal byť ďalšou šancou na reparát. Napriek vypadnutiu v Maďarsku a nebodovaniu v Belgicku mohol 4. Rosina priniesť v finále v Monze domov druhú bronzovú trofej z tohto najprestížnejšieho a najnáročnejšieho seriálu značky Porsche. Štoffi mal na 7. priečke 9 bodov, čím by si 3. miesto v šampionáte zapečatil, a to s odstupom jediného bodu od Rakúšana Norberta Ziedlera. Tam to bolo veľmi zaujímavé, nakoľko posledné 3 závody pred koncom som bol bod za druhým miestom v celkom poradí. Po Nemecku, tam si pamätám, že som skončil 4. a išli posledné 3 závody. Na Hungaroringu som mal kolíziu, respektíve dostal Norbert Ziedler, ten, ktorý so mnou bojoval to 3. miesto, defekt, buchol do mňa. Vyleteli sme von v strate, potom bolo Spa, tam som nebodoval a v Monze mi praskla poloos. A keby v Maďarsku alebo aj v tej Monze len dokončil na tom mieste, z ktorej mi praskla poloos, by som bol tretí. Takže toto bolo veľmi také ako náročné zhltnúť, ale na druhú stranu myslím si ten život, že mi dal ten rok predtým a 2 roky predtým. A vždycky, keď človek má, to bola taká karma, tak proste to šťastie sa skrátka odo mňa odvrátilo. Odvrátilo sa potom od toho roku 2010, potom Maďarska na rok a pol. Takže toto bolo veľmi náročné obdobie pre mňa, že taký prišiel, pretože dovtedy, dá sa povedať, moja kariéra mala takú dosť zostupnú tendenciu. Išli sme z Motokár, vicemajster, Octavia Cup, dobre, Super Cup, dobre, boli tam podia, všetko šlapalo a potom som dostal facku, že som zase padol úplne, dá sa povedať, na riť, lebo
Lebo ten rok a pol, to pol roku 2010, to bolo veľké trápenie. Dlhá a náročná sezóna plná potu, kopancov a ťažko vybojovaných bodov. Stačilo pár minút a z 3. miesta sa vychľulo konečné 8. Jeho spoľahlivé ruky zradila technika. Od 3. miesta ho napokon delilo len 8 bodov. Také tesné a vyrovnané je štartové pole Porsche Supercupu. Motoršport je nebezpečný, svieti na každej akreditácii a každom predanom lístku kdekoľvek na svete. Všetky vášne, aj vášeň z rýchlosti si občas a hlavne nečakane vyberajú svoju daň. Ako pretekár vraj samotnú rýchlosť nevnímate, teda až do momentu, keď sa nekontrolovane rútite do steny a z pána rýchlosti sa stáva púhý pasažier. Keď som skúšal motokári, že to naozaj sedačka veľmi rýchla na kolesách rýchlich. Po vysokom mýte, ak sme jazdívali tam hore, tá rovinka sa jazdila a tam tí chlapci chodili okolo 130. Čiže keď zoberiete si, že chlapec, čo má 10 rokov, 11, váži, dajme tomu nejakých tých 45 kg, motokára ide s tým 130, vlastne to je rýchla sedačka iba, tak samozrejme, že by nebolo jedno, ale ja som si to ako nepripúšťal ani, lebo to, keď si to človek pripustí, tak potom má s tým problém. Ale sa mi stalo raz, že som išiel za ním na závody, lebo ja som potom už nemal na to čas a on vlastne od 14 rokov začal chodiť sám po Čechách a mal tam kolegu, ktorý ho tam vždy doviezol na celý víkend. No a som išiel na iné závody do Vysokého Mýta, kde práve mal Štofi haváriu, vyletel a až keď som tam prišiel a videl som toho jeho trénera, že aký je taký skormutený z toho, taký ako sám bol z toho zlakaný, tak som sa zlakol aj ja, musím povedať. Že proste bol bezvedomý pár sekúnd, čo nikto nevedel, dlhé roky sme to tajili. Aj pred manželkou sme to tajili úspešne, ale fakt ten, že vtedy som si uvedomil aj ja, že asi to nie je také ľahké a že sa niečo môže stať. Ale neviem prečo, ako som tomu nebránil. Nie, že mi to bolo jedno. Mal som o neho obavy, strach, ale tam sa hovorí v motoršporte, že kto robí ranu, musí rýchlo ísť do druhého auta, musí ísť znova. Čiže tým, že ja som mal tie skúsenosti, dal som aj ja nejaké rany v živote a tiež som musel ísť hneď do auta, hneď som musel ísť ďalej skúšať, tak som vedel, že on pôjde ďalej. Takže to bol taký chvíľkový strach, ale istá stopa tam ostala. To nebezpečenstvo je pre jazdca také, že si ho jazdec uvedomí, až keď je zle. To je na tom motoršporte také ako najhoršie, že všetko príde, že to je všetko akože safe, v pohode. Ale keď sa človek dostane na tú trávu a všetko sa tak začne rýchlo približovať, vtedy si človek uvedomí, že je to nebezpečné. No boli teraz, máme za sebou také, zdá sa určite zlé obdobie, takže nesnaží sa na to myslieť, aj keď niekedy, keď si zoberiem, že majstrovstvá sveta Porsche, čo sme išli na Nordschleife po tej zadnej rovinke 300 v daždi, tam som uberal na rovinke, poviem úprimne, že som necítil sa na to, aby som držal plný, že to nemá cenu, keby sa tam niekto roztočí predo mnou, aby som ho trafil, takže patrí to k tomu, nechcem na tom rozmýšľať, ale sem tam sa cítil určite, že aj nebezpečné. Štofiho 8. miesto v sezóne 2010 bolo akousi predohrou k tomu, čo malo nasledovať. V roku 2011 prestúpil do poľského Verva Racing tímu ako kolega ich domácej hviezdy Kubu Giermaziaka. Úvodná radosť z pretekania pre Poliakov napokon zlyhala na vzájomnej komunikácii. Po tom roku 2010 keby všetko nejakým spôsobom sa začalo kaziť. Ťažko povedať, lebo aj v tej Verve, aj vo Förche bol ten istý inžinier na auta, ktorý robil setupy. Ale nechcem ja nikomu krivdiť, hej. Človek sa niekedy nájde v takej situácii, že to skrátka nejde. A teraz je teoretická šanca pre toho jazdca, ako vyhovárať sa, že to za to môže tým. A tým väčšinou povie, že za to môže jazdec a ono potom to celé začne padať. No a ja som nikdy nechcel byť tohoto zastancom, že toto je zlé, aj keď človek samozrejme niekedy nevie, kade z konopy, takže občas sa aj to povie. Tak keď sa na to tak spätne teraz pozriem, skrátka, neboli to úspešné roky, nezapasovali sme si, takisto ani ja im, ani ja mne, a ja som sa rozhodol odísť. V náročnej situácii hľadal náš pretekár motiváciu len ťažko. Sezónu dokončil s výpätím síl, patrila mu 9. priečka, zatiaľ čo Giermaziakovi 3. s 2 víťazstvami na konte. Bol najvyšší čas rozlúčiť sa. Štofi pokračoval opäť pod vlajkou našich severných susedov. V roku 2012 prestúpil do tímu Förch Racing.
Tam bol relatívny úspech, že aspoň na Nürburgringu som štartoval druhý. Tam boli dielčie úspechy dobré, hej, ale z toho, že som bol zvyknutý bojať o špičku, som sa zrazu preúpol za tú ďalšiu šestku, ale tam bolo viacej vecí. Vtedy sa vymenili pneumatiky v Porsche Super Cupe, Michelin zmenil compound, silika tam bola iná v tých pneumatikách, pardon, nie silika, kaučuk. Takže tá guba mala úplne iné správanie, to auto sa začalo inak chovať a ja, ako som spomínal, som tendenčne taký agresívny jazdec a odkedy tam bol teda ten nový kaučuk v tých pneumatikách, to auto si vyžadovalo taký nedotlačový štýl jazdy iný, mne nesympatický. Takže aj toto za tým mohlo stať. Napriek čiernemu obdobiu v závere Porsche Super Cupu skúšal Stoffi svoju rýchlosť aj na vozidlách iného typu. Stefanovi Rossinovi vzbudili záujem aj preteky vozidiel GT3, ktoré patria k suverénne najpopulárnejším kapotovaným špeciálom. Jeho pôsobenie v ostro sledovanom Porsche Super Cupe nevyšlo na vnívoč. Sen pretekať za továrenský tím bol tak povediať za rohom. Na Slovakia Ringu sa išli preteky FIA GT3. Ja som tedy jazdil Super Cup a teda mal som záujem tam štartovať s mojím kamošom, Tonom Kiabom. Nakoniec teda Tonius není až tak aktívne v tom, ale sa podarilo vybaviť Lamborghini. Ja som ho chcel pôvodne teda od Reitera, takže sme urobili zo pár phone calls už cez ľudí z toho Super Cupu, lebo skutočne ten Super Cup človek, keď tam je tretí, tak už si môže dovoliť sa nakontaktovať, dá sa povedať, v GTčkách takmer na hocikoho, je to dobrý ako rezult. No a bolo tam na výber viacero aut, len Lamborghini v tej dobe bolo veľmi rýchle auto, takže to sme mali evidentný záujem a v tomto pomohol vlastne pán Charoz. Skontaktovali sme sa s pánom Reiterom, ktorý povedal áno, auto vám teda pripravím, auto nám pripravil. Musím povedať, že to teraz není samochvála, ale pole position, prvýkrát som sedel v aute, vyhral som meraný tréning v GT3. No a na to sme teda dojazdili a išiel som sa ešte vybehať a zrazu som stretol tímového kolegu Alberta Tonu Taxisa, ktorý teda v tom týme je už etablovaný dlhšie. No a z okolností sme sa dali len tak do reči. No a vlastne cez zimu mi potom prišiela správa, že či by som nemal záujem štartovať s ním v ADAC GT Masters. Takže toto bolo také zaujímavé, pretože vlastne som mal vtedy ADAC GT Masters a Porsche Super Cup. GT1 som nemal jazdiť pôvodne. No ale v polke sezóny teda som skončil so Super Cupom. Takisto jeden jazdec z Reiter Engineeringu bol mimo GT1 a zrazu teda som mohol ísť GT1, lebo som bol pri tom. Takisto spojenie takých udalostí, čo mi ma už ešte vo februári, marci nenapadlo, že to tak bude. No a nakoniec sme boli dvakrát na pódiu. Takže toto takto vzniklo takisto, že vlastne som jazdil nemecký Meisterschaft za nich, uvoľnilo sa miesto a nechcem povedať, ale fakt, že s tým Albertom sme sa takto stretli za stanom a úplne náhodou porozprávali. Stefan Rossina bol v lige najlepších. Tomáš Enge, Stefan Ortelli, Peter Cox a ďalšie slávne mená bojovali s naším pretekárom o najlepšie pozície. Z ambiciózneho mladého jazdca sa stal továrenský pretekár slávneho Lamborghini. Od populárneho nemeckého seriálu ADAC GT Masters s vyše 30 autami na štarte cez prestížny vytrvalostný seriál Blancpain Endurance Series s vyše 50 štartujúcich. Stefan Rossina pretekal v sezóne 2012 ako skutočný majster svojho remesla. Ďalšie úspechy prišli s účinkovaním v kráľovskej triede kapotovaných vozidiel GT, FIA majstrovstva sveta GT1. Od domácich pretekov si jazdci sľubujú vždy dobré výsledky, no ani podpora slovenských fanúšikov na júnovom a augustovom podujatí majstrovstiev sveta GT1 nepomohla týmu Reiter Engineering dobrým výsledkom. Ako v jedných, tak aj v ďalších pretekoch na Slovakia Ringu skončili Stoffiho šance defektami. Všetko sa však obrátilo k lepšiemu na okruhu Nürburgring, kde Stefan Rossina vystúpil na bronzovú pódiovú priečku. Winkelhock má teraz plné trkadlá Rossinovho Lamborghini. Krásny súboj o druhé miesto v týchto pretekoch. Nürburgring ponúka pár miest na predbiehanie. Stoffi sa snaží pripraviť si pozíciu. Podarí sa mu to v šikane, už sa snaží dostať sa na bok. Je na vonkajšku Winkelhockovi, ešte to stačiť nebude. Teraz však bude dobrý rýchly výjazd tejto zákruty.
A prejazd cez Schumacherové esíčka by mohol pomôcť. Tu už šofír Rosina útočí. Toto je práve ten najrýchlejší úsok, ktorý sa skončí práve šikanou. Z vonkajšku alebo z vnútrajšku. Šofír si vybrá jednu stranu za druhou. Už je vedľa Winkelhocka, pôjde cez neho. Je tam kontakt, Winkelhock sa bráni ako sa len dá. Štoffi zostáva stále na 3. mieste. Tak Winkelhock tu viedol aj vo Formule 1, ale určite nebol pod tlakom ako je teraz. Posádka Mercedesu, Winkelhock, Basseng, veru má o čo bojovať. Veľké zadozučinenie toto bolo, pretože skutočne ten posledný rok a pol bol dosť zlý. No, aj na margo tých defektov, aj toho Supercupu a všetkého. Som pozeral teda hodne motivačných videí po večeroch na YouTube, že keep on going a že raz sa to musí zlomiť. Človek potom tomu nejak tak upadne a skrátka to padá všetko a bolo to zaujímavé, lebo vlastne to bolo prvý rok, čo som len nezávodil, čo som aj neštudoval popri tom, tak som do toho chcel dať všetko a skutočne to bolo dosť zlé. No a na konci október, posledný závod, tento rok druhá priečka, takže super. Ja som interne vedel v tom týme, lebo Peter Cox je obrovský profík. To pre mňa čest, za ňo jazdí takisto za to Lamborghini, alebo takisto bola za Lechner Racing. Sa od neho učiť a vždycky to je taký pre mňa benchmark, aby som vedel zhruba, že kde sa pohybujem. Takže vedel som, že až taký pomalý asi nebudem, ja konkrétne, ale ako tým sme nestihali, no nakoniec sa to pretočilo a konečne prišli tieto výsledky, takže bolo to, keď sa teraz na to tak spätne pozriem, dá sa povedať, že tá kariéra bola úspešná. Pri GT1 majstrovstva sveta, 2. miesto, vyhratý závod Fiat GT, Sebastian Loeb, Ricardo Zonta, hej. Takže s týmto sme, keď sa tak spätne zoberie na motokárach, nerátali a som aj rád za to, že sme padli ten rok a pol, lebo bez toho by som si ten výsledok nevážil tak, ako si ho vážim teraz. Historicky posledné preteky svetového šampionátu GT1 si do histórie zapíšu aj meno Stefana Rosinu, ktorý v Anglicku vylepšil úspech z Nürburgringu o 1 miesto. Spolu s tímom Reiter Engineering a tímovým kolegom Petrom Coxom vystúpili v Doningtone na druhú pódiovú priečku. A potom si len 25-ročný Stoffi Rosina povedal, že v najlepšom treba prestať. Na začiatku sezóny 2013 oznámil svoj odchod do pretekárskeho dôchodku. V roku 2013 pokračoval seriál GT1 pod názvom FIA GT Series s vozidlami rovnakej špecifikácie GT3. Prvé preteky sezóny tým Reiter vynechal, objavil sa však v belgickom Zolderi. Na počudovanie konkurencie si Stefan Rosina s kolegom Petrom Coxom prišli v kvalifikačných pretekoch po 2. miesto. Po tom, čo sa kvalifikovali na prvej priečke a Rosina stihol medzi tým zajazdiť historicky najrýchlejšie kolo GT3 na tomto okruhu. Jeho rýchlosti nedokázal konkurovať ani sám slávny 9-násobný majster sveta v rally Sebastian Loeb, proti ktorému v tomto seriáli preteká. Napokon nadýchnuť sa nedovolil ani bývalému jazdcovi Formuly 1 Ricardovi Zontovi. V nedeľu nasledovali hlavné preteky seriálu. Peter Cox štartoval z druhej priečky, no hneď po štarte sa prepracoval do vedenia. V polovici pretekov ho za volantom vystriedal Stefan Rosina. Človek, pokiaľ sa nevenuje tomu na 100%, tak ťažko sa presadí. Predsa nemôžem ja behať maratón proti niekomu, kto maratón trénuje každý deň a ja nie. Takže to je také logické vyústenie pre mňa, že dá sa povedať, že na tom svetovom poli, čo sa týka týchto svetových závodov, či už boli teda pred Formulou 1 alebo majstrovstva sveta GT, už nebudem mať toľko času sa tomu venovať a nerad by som to robil bez nejakých kvalitných výsledkov. To neznamená, že motoršport by som teda chcel ukončiť. Chcem sa tomu venovať, ale dajme tomu na regionálnej úrovni, na slovenskej, českej. Sem tam možno nejaký závod vonku, ale už sa to viac menej zmení na to hobby. Takže aj toto je taká rekapitulácia toho všetkého. Ja som rád, že čo mi ten motoršport všetko dal, tieto zážitky. Ja si myslím, že sú to krásne skúsenosti, no a treba sa pozerať trošku ďalej, už pracovne a tak ďalej. A hovorím, možno, že za 10, za 15 rokov, keď sa už etablujem aj v tom biznis svete, by som možno sa vrátil k
tratiam v rámci Európy, ale momentálne už si myslím, že to budú skôr tie slovenské a české majstranky. Tento film vznikol na základe toho, že dá sa povedať, málo kto vie, ako som ja začínal, nakoľko skutočne Slovakia Ring tu máme pomerne krátku dobu a Slovakia Ring ako taký pomohol motoršportu na Slovensku v tom, že ho vyzdvihol na určitú úroveň, pretože ja si myslím, že ten motoršport samozrejme, že musí sa robiť pre sponzorov, ale takisto aj pre divákov, aby boli na čo patrične pyšní a tento film vlastne išlo o to, aby zachytával začiatok mojej kariéry, nakoľko strašne veľa ľudí nevie, ako som začínal, že som v 10 rokoch už začínal na motokárach, potom to bola Ford Fiesta, Škoda Octavia, Porsche a tak ďalej. No a preto tento film vznikol.